Vítajte priatelia oficiálne na prvom formáte Heroving z poradne. Ja by som si dovolil privítať našich vzácnych hostí. Mirko a Zdenko sú dvaja veľmi výnimoční ľudia, sú to terapeuti a veľmi príjemní a hlbokí ľudia, s ktorými sa dnes budeme rozprávať na rôzne témy, ale primárne budeme odpovedať na vaše otázky. Takže ak máte nejakú otázočku, ktorú chcete položiť, buď ju napíšte mne do súkromnej správy alebo do verejného chatu, prípadne v Zoome je taká funkcia prihlásiť sa, takže môžete zdvihnúť ruku a potom položiť svoju otázku. My teda pomaličky otvoríme tento náš večer, ale na úvod, aby sme sa trošku aj oboznámili s tým, že kto vám tu vlastne bude radiť. A nebudem vám rozprávať tituly alebo nejaké históriu, že čím si tí ľudia prešli, pretože v konečnom dôsledku to aj tak nie je dôležité. Dôležité je to, čo vyžarujú, čo z nich cítite a aký máte z nich dojem. A preto ja by som položil takú jednoduchú otázočku a vlastne odpoveďou na ňu sa možno odprezentujeme. Takže tá otázka znie, čo to vlastne znamená to slovo terapeut, alebo čo to znamená pre vás, a že kedy vlastne, či nastal nejaký rozdiel v vašom živote, že teraz už som terapeut alebo nie, ako sa človek stáva tým terapeutom a v čom sa líši od neterapeuta. Takže to je moja otázočka na vás, páni, a verím, že mi dobre odpoviete. To vôbec nie sú jednoduché otázky, hej. Terapeut je vlastne v mojom ponímaní v takom jednoduchom je človek, ktorý napráva veci, či už telo alebo dušu, napráva do nejakého zdravého pôvodného stavu. Nie je to liečiteľ, nie je to lekár, nie je to povedzme psychológ ako lekár alebo niečo také. V zásade to vnímam ako normálnu profesiu, ako ktorúkoľvek inú. Aj to znamená, že terapeut od neterapeuta sa líši tým, že ten terapeut tomu rozumie a ten neterapeut tomu nerozumie. Nevenuje sa to. Hej, presne tak ako inštalatér nejaký musí rozumieť tomu, keď je elektroinštalatér, tak elektroinštalácii, tak tento človek, ktorý je terapeut a snaží sa teda naprávať tieto viac psychické alebo nejaké psychosomatické veci a podobne, tak jednoducho sa tomu venuje sa tomu dosť dlho, študuje to, rozumie tomu. A neviem ešte čo iné. Rozumiem. Čiže má to povedomie o tých, že kde sú naťahané tie káble v duši, kde je povedzme také potrubie, kde je toto a vie, kde asi je problém. Áno, tie funkcie, mechanizmy toho, ako človek premýšľa, aký je pohľad na realitu, prečo je niekedy pokrivený, alebo čo, ako odpoveda na to telo, na tieto problémy, alebo na ťažký pohľad na realitu, alebo ja neviem, temný, alebo ako to nazvať, aj depresívny, alebo ako. A tak ďalej, takže. Rozumiem. Dobre, ďakujem pekne za odpoveď. No ja by som sa k tomu vyjadril z takej inej strany, že kto vlastne je ten, kto potrebuje terapiu. Terapiu potrebuje človek, ktorý vníma už dlhšie, že niečo v jeho živote nie je v poriadku, že nie je v tej rovnováhe. A samozrejme hľadá riešenia. Niekto si musí prejsť cez lekárov, liečiteľov, rôzne iné disciplíny, u ktorých hľadá pomoc. A keď tu pomoc nenájde, v tom zmysle, že dobre, niekde mu niečo utlmia liekmi, niekde mu prípadne ukážu nejaké súvislosti toho jeho stavu s jeho minulosťou, ale samotné poznanie tých súvislostí mu nejak nezlepší výrazne stav. Možno sa iba na týždeň, 2 uspokojí. Aha, tak už viem, prečo sa mi dejú tieto veci, ale oni sa dejú stále ďalej. Tak až potom vyhľada niekoho, ako je terapeut, kto v podstate robí to, že ho dostáva do tej rovnováhy. Že spolu nachádzajú tie momenty, kedy sa z tej rovnováhy vychýlil, na základe čoho sa začali nabalovať v jeho živote veci nepríjemné, ktorých sa chce zbaviť. A terapia je úspešná do tej miery, ako si to ten klient dovolí sám sebe vidieť a ako si dovolí pustiť tie veci. Pretože keď naozaj prežíva nejaký dysfunkčný vzorec alebo mechanizmus
roky alebo 10 ročia, tak už si na to tak zvykol, tak je s tým zrastený, že veľakrát to nie je ľahké pustiť pre toho človeka. Pretože už je to akoby časť jeho. A dobrý terapeut vie naozaj v tom prenesenom zmysle slova tým skalpelom presne odrezať to, čo je on a to, čoho by sa mal zbaviť. Ale samozrejme ten klient mu to musí dovoliť. A tvoja otázka, že kedy človek cítil, že už je terapeut, nie je to také, ako keď vyštuduješ školu, že ti dajú do ruky nejaký diplóm alebo nejaké maturitné vysvedčenie a teraz máš pocit, že týmto momentom alebo touto minútou som sa stal tým niekým. Ale je to proces, kedy v podstate ja som najskôr vyhľadal terapeuta ako klient, potom som si chcel sám začať vedieť pomáhať, aby som nemusel s každou vecou si objednávať terapeuta, ktorý mal čas až o týždeň, o 2, o 3. A potom som sa zrazu naučil niektoré veci, potom som ich ponúkol známym, potom som videl, že fungujú. Ale ten moment, kedy si človek začne hovoriť terapeut, tak to je asi ten, kedy tomu sám uverí. Keď proste mám už dosť skúseností a dosť prípadov, aby som videl, že to funguje, aby som presne vedel, čo robím, s kým sa to dá, do akej hĺbky sa to dá. Takže asi toto by som nazval, že je ten bod predelu, že to človek sám v sebe cíti, že kedy už verí sám sebe natoľko, že nemá problém s tým sa predstaviť, že ja som terapeut. Rozumiem, super. Tam je dobre, že si teraz spomenul ešte aj ten ako keby vonkajší proof, že teda aj ľudia ti akože to povedia, lebo je určite pekné veriť, že ja som terapeut alebo chirurg alebo niečo také, ale že je určite dobré, keď aj to okolie vlastne to potvrdí, že áno, že tento človek mi pomohol a vlastne keď už vidíš, že už 5. človeku, 6., 8., 10. pomôžeš, tak už začne aj tá realita sa tak trošku nakláňať, že áno, že naozaj asi to, čo robím, má nejaký zmysel a funguje to. Presne takto som to myslel, keď som hovoril, že človek musí tomu sám uveriť. Ja som tomu uveril presne na základe prípadov, keď som videl to potvrdenie zvonka. Že zrazu proste sme urobili terapiu a tomu človeku sa zmenil život k lepšiemu. Presne. Tak to krásne potvrdzuje slova veľkého Alexa Hormozyho, že sebavedomie sa nezískava akože opakovaním afirmácií do zrkadla, ale tým, že poskytneš neodškriepiteľný dôkaz v realite, že to, čo deklaruješ, je pravda. Takže priatelia, ďakujem vám pekne za odpovede a my sa teda môžeme presunúť k otázkam. Zatiaľ tu teda z publika žiadne otázky nevyvstali, takže priatelia, čo ste v publiku v čete, kľudne píšte. A ja teda prečítam, máme tu zo pár otázok, ktoré boli položené ešte predtým. Jedna otázočka je taká trochu dlhšia, tak ju prečítame ju celú. A vy si z toho vyberte, že na ktorú časť sa zameriate. Dobre? Takže, aký je pohľad terapeutov, ako si nastaviť sebahygienu, čo sa týka duševnej pohody, aby u človeka prevládalo pozitívne naladenie, nenechal sa prevalcovať negatívnymi správami. Ako reagovať, nebyť ignorantom alebo popieračom reality, no na druhej strane nestrácať nádej v neistej dobe a snažiť sa o pozitívnu zmenu aspoň v malom vo svojom okolí. Aj keď ovplyvní to všetko negatívne na globálnej úrovni, to my osobne asi nezmeníme, aj keby sme chceli. Špeciálne teraz, keď vidíme, že svet sa rúti do záhuby a pravdepodobne sme na pokraji ďalšej celosvetovej krízy, či už kvôli vojnám a tak ďalej, to preskočíme. Proste tam je veľa tých akože negatívnych vecí. Zostať pozitívne naladený a žiť si svoj život každodenný, nenechať sa rozhodiť a budovať vzťahy, priateľstva, prípadne premýšľať o založení rodiny a deťoch do tohto rozpadajúceho sa sveta je čoraz náročnejšia. Takže ako na to? Ja mám pocit, že v tom úvode tej otázky si už ten človek odpovedal sám. Že za prvé je tam nutná psychohygiena. Čiže on to veľmi dobre vie. To znamená nepúšťať do svojho vnútra podnety, ktoré ma ťahajú dolu. A dôležité je zamerať pozornosť na seba. V tom zmysle, že my sme veľakrát hypnotizovaní viac vecami, ktoré sa dejú tam vonku a potom zanedbávame alebo nevšímame si to, čo sa deje v našom vnútri. Takže tu by som k tomu povedal, že tú pozornosť presunúť na svoje vnútro a na to, čo mňa posúva hore alebo čo mňa sťahuje dolu.
tie veci, ktoré ma posúvajú alebo vyťahujú hore alebo dávajú mi nejaký rozlet, tak tie príjmať vo väčšej miere a tie negatívne proste úplne filtrovať. To znamená, keď viem, že ma ťahá dolu pozeranie správ katastrofických a výbuchy a neviem čo, negatívne správy, no tak si ich večer nezapnem. Čiže to k tej psychohygiene. Proste to robím. Nielen, že viem o tom, že existuje psychohygiena, ale aj ju aktívne robím. Čiže nepúšťam zo svojho okolia do seba a aj vo svojom okolí nemám také bytosti, ktoré proste ma hľadajú zámienky, aby ma mohli spochybniť, aby mohli na mňa poukázať, aby si mohli niečo vykompenzovať, čo sami nemajú spracované. Tak jednoducho očistím si svoje okolie, očistím si svoje vnútro a v tomto zmysle sa mi veľmi páči to príslovie pre tých, ktorí by sa chceli starať alebo sa starajú o to okolie a o to, čo sa deje okolo nich. Tak keď sa bude každý starať sám o seba, o všetkých bude postarané. Takže zamerať tú pozornosť viac na seba, ako na to, čo sa deje vonku. Čiže vnímať, čo mne robí dobre, čo mne rozširuje obzor, čo mňa dvíha, z čoho mám radosť. Tá radosť je vlastne taký indikátor pomerne jasný, lebo nevieme byť radostný na silu, hej, a to proste buď nastane, alebo nenastane. Takže otvoriť sa tomu, čo mi robí radosť a to, čo mi nerobí radosť, tak to jednoducho zo svojho okolia postupne dávať preč. Áno, presne takto, do bodky. A ešte by som normálne z praxe doplnil. Nie je problém v tom, čo sa deje, v akejkoľvek udalosti, či už blízko, ďaleko, alebo tak, ale aká je moja reakcia na to, čo sa deje. Hej. A tie reakcie, také tie zdravé reakcie by mohli byť napríklad, že prvá, no a čo? Druhá, zaujímavé. A tretia, prečo nie? Veľmi jednoduché reakcie, ktoré nás vlastne udržia v pohode. A hlavne nereagovať, neriešiť niečo, čo nemôžem priamo ovplyvniť. Je tu nejaká vojna, druhá vojna, neviem čo, nemám na to absolútne žiadny vplyv. Môžem sa aj rozdrapiť a nespravím s tým absolútne nič. Takže pokiaľ to nemôžem vyriešiť priamo, tak ma to nezaujíma. Neriešim. A ďalšia veľmi dôležitá vec, oni tieto obavy, tieto strachy vždy prichádzajú z budúcnosti. Čo sa môže stať? Čo všetko sa stane? Ale väčšina tých vecí, skoro všetky tie obavy, ktoré prichádzajú, sú falošné. Nikdy sa to nestane. Len si spomente, koľko ste mali od začiatku roka nejakých obáv a čo všetko sa mi môže stať a čo všetko sa, neviem čo, nič. Hej. Čiže ďalšie také pravidlo, byť v prítomnosti. Tu a teraz mám okolo seba nejakú budovu, nejaký dom, je tu teplo, mám čo jesť, mám čo piť, mám nejakých blízkych svojich, mám nejakú prácu, riešim si svoje veci, som v prítomnosti. Asi tak. Krásne tuším, Mark Twain povedal, že môj život bol plný problémov, z ktorých sa väčšina nestala. Presne to je. Takže no, ja by som, keďže nemáme teraz nejaké ďalšie otázočky, tak ešte počkám, možno diváci položia, keď tak potom siahneme ešte k tým, čo máme od internetových divákov, ale ja by som na toto mal dve veci a vy si chlapci vyberte, že kto na ktoré bude reagovať. A jedna vec je taká, že ľudia majú často pocit, že keď sa deje niečo také zlé, alebo niečo také, že mal by som byť smutný, hej, že mal by som byť vážený. Že ako môžem vlastne nebyť vážny, keď toto sa deje, hej, že v Iráne zomierajú ľudia, alebo neviem, práva zvierat sú porušované a že majú taký pocit, že oni by vlastne, keď sú veselí, tak je to vlastne urážka toho. Hej. Čiže to je jedna vec, na ktorú si vyberte, kto bude reagovať. A druhá je potom práve to, že často ľudia práve riešia tie veľké veci, že vojna a toto a všetko a kto to zastaví a hľadajú nejaké riešenia zhora. A často si neuvedomujú, že vlastne ten svet sa skladá nie z jedného veľkého zla, ale z 8 miliard malých ziel a že častokrát práve to, čo robíme v tom každodennom živote na úrovni svojej kompetencie a moci, čiže nejaká predavačka v Lidli, čo nakričí na podriadenú predavačku, no keby mala moc, tak je možno jak Stalin. Hej? Že toto si ľudia často neuvedomujú. Takže
To sú také dva moje postrehy k tomu, a k tomu niečo máte, povedzte. Mne prichádza k tej druhej časti, čo si hovoril. Áno, sú tu udalosti, ktoré sa javia ako strašiak, ale to celé kúzlo, čo je za tým, je, že v momente, keď človek tomu otvorí dvere a vpustí toho strašiaka dnu, tak ten strašiak mu začne v jeho vnútri robiť neporiadok. A proste ten človek sa začne chtiac, nechtiac správať podľa toho strachu. Čiže keď vidí hrozbu nejaké blížiace sa komplikácie alebo niečo, čo by mohlo skomplikovať život, tak už len tým, že tomu dá pozornosť a začne podvedome sa na to akože pripravovať a začne to riešiť a začne to preberať so známymi pri pive, čiže stále viac a viac pozornosti tomu dáva, tak tým ten malý strašiak sa stáva väčším a väčším. Až nakoniec ten človek je úplne zdeprimovaný a nevie, čo má zrazu robiť, či má zaliezť si do nejakého krytu alebo hľadať si nejaké proste víza a vycestovať alebo čosi. A pritom reálne v tej danej chvíli sa okolo neho nič nedeje. A všetko toto je len výplod toho malého strachu, ktorého vpustil dovnútra a ktorý narástol tou jeho pozornosťou. No, čiže sedím pri pive a pritom mám úzkosť a neuveriteľne silnú potrebu skryť sa niekam pred bombami, ktoré tu nie sú. To je to, čo sme vlastne aj hovorili predtým. Neriešim čo, nemôžem bezprostredne ovplyvniť. A aj by som odpovedal možno niečo na tú prvú otázku, som stihol zabudnúť, o čom bola. Skús mi pripomenúť, prosím ťa. Ďakujem. Že vlastne, že ľudia majú častokrát pocit, že napríklad, to nemusí byť len akože konflikt vojnový, ale že keď napríklad nebudú dostatočne žialiť, dostatočne smútiť. Áno, preberanie tých emócií a tak. Takto celé to preberanie tých emócií, alebo tento postoj, že keď je vonku, neviem ako, hej, že niečo sa tam deje a ja kvôli tomu musím byť smutný, že to je nedôstojné. Skúsim trochu z druhej strany, lebo nie je to také jednoduché. Hej, lebo môžem povedať, že to je nezmysel, ale nebude nám to nič platné. Čiže skúsim z druhej strany. My ako ľudia máme potrebu sebahodnoty. Hej, vnútornej hodnoty. Našej vlastnej sebahodnoty. To nie je to isté ako sebavedomie. Rozprávam o sebahodnote. Sebavedomie sa dá nazbierať tak, že som v niečom dobrý, dobre hrám na klavíri, alebo som dobrý automechanik, tam mi vie naraz sebavedomie. Ono to má vplyv aj na tú sebahodnotu potom, ale taký akoby nepriamy. Že tá sebahodnota je naša taká akoby vnútorná základná potreba. Je to pravdepodobne kvôli tomu, že keď nemám vnútornú sebahodnotu, tak ma nejaký predátor zožerie. Nechám sa zjesť, lebo ja nemám hodnotu, hej, ja som len večer. Pokiaľ mám vnútornú sebahodnotu, tak zoberiem nejaký papek a idem s ním niečo riešiť. S tým nejakým tigrom, alebo čo o praveku rozprávame, samozrejme. Čiže my potrebujeme vnútornú sebahodnotu. Keď ju nemáme, tak sa ju snažíme nejakým spôsobom získať, nejako obnoviť. Hej? A jedna z takýchto ciest je presvedčenie alebo potvrdzovanie si, že som dobrý človek. A som dobrý človek, keď som smutný a správam sa slušne a dávam úctu tým konkrétnym veciam, ktoré sa tam tragické dejú a tak. Napriek tomu, že ich neviem ovplyvniť. Čiže celé toto vyplýva z vnútornej potreby nazbierať trochu sebahodnoty. Inak to nemá žiaden nejaký, možno spoločensky dobre sme tu ľudia a nebudeme srandovať o vojne, alebo ja neviem čo, aj keď čierny humor je výborná zbraň práve proti depresiám a tým čiernym myšlienkam okolo toho, že ide vojna, ale je to tragédia, ako dejú sa tam nejaké tie veci, ale to neznamená, že mám to preberať na seba. Super, to si krásne povedal. To som si vlastne nevedomil, že áno, že tento rozmer tam môže byť, že keď budem smútiť, keď budem takýto, tak budem vnímaný ako dobrý občan a človek. Áno, lepší človek. Hlavne sám pre seba. A očakávam, že aj iní ma tak vnímajú, ale hlavne sám pre seba. Jasné, dobre, super. Tak prejdeme k ďalšej otázočke. No a toto je celkom zaujímavá otázka, že ako zistím, že či teda mám ísť k terapeutovi, hej? Že či problém, ktorý riešim, alebo niečo, že to zvládnem sám, alebo už je čas vyhľadať terapeuta? Je to v podstate veľmi jednoduché, ako napríklad, keď sa ti pokazí auto. Prvá vec, čo si položíš otázku, tak viem to opraviť sám alebo nie. Hej. Mám defekt? Dobre, koleso si viem vymeniť sám. OK, ale kvapka mi tu olej, potom nejaké divné kontrolky mi svietia na palubovke, auto neštartuje, to sa nedám, takže idem na kraj cesty a niekoho stopnem alebo vyhľadám oranžovú budku a zavolám. Čiže
ja to poviem z vlastnej skúsenosti, ja som terapeuta vyhľadal, alebo začal hľadať vtedy, keď som proste dlhodobo zisťoval, že si sám v tejto veci neviem pomôcť. Ako sa to prejavuje, že si nevieš pomôcť? Že ako ten príznak neodchádza? Áno. Proste zvláštne pocity, stále sa vracajúce situácie, stále sa vracajúce myšlienky a nech robím, čo robím, tak dobre na chvíľku, keď niekde vypadnem, zmením prostredie, tak to odíde a keď sa vrátim zase, je to tu naspäť. A nemám k tomu ani žiadne náradie, ani neviem, že vlastne kde mám začať. Len proste viem, že sa cítim zle a takto sa cítiť nechcem. Mhm. A je na terapeutovi zistiť, čo je za tým, čo je zdrojom tohto pocitu a tým pádom zmeniť tú príčinu, tak aby tento nežiaducí následok tam už nebol. Zdenko? Áno, so všetkým súhlasím, ako je to tak, samozrejme, len možno by som to ešte trošku rozšíril, ešte trošku doplnil. Ľudia možno vnímajú ešte dnes dokonca, aj po tých rokoch, po tom socializme, ja neviem čo, keď akože ísť k terapeutovi bola hanba, neviem čo, možno to vnímajú ako také, že k terapeutovi chodia len chorí ľudia, ktorí sú nejako, že potrebujú niečo opraviť a tak. Ale nie je to celkom tak. Totiž ten základ je taký, že my si vytvárame svoj svet. Kvantová fyzika hovorí, že ho vytvárame kompletne fyzicky a tak ďalej v našom vedomí, ale kľudne to môžeme nechať tak, ako že nemusíme tomu veriť, ale v každom prípade každý vidí, že si vytvára svoj svet podľa toho, ako na ňo reaguje. To znamená, že keď chodím prinasratý po okolí, tak presne tak reaguje to moje okolie a keď chodím, usmievam sa a robím zábavu, tak na to reaguje to okolie. Veľmi zjednodušený príklad, samozrejme. Ďalšia vec je, že ktorou si vytvárame ten svet, sú vlastne naše presvedčenia. My sa skladáme, tá naša osobnosť sa skladá z obrovského kvanta presvedčení a programov rôznych týchto vecí a tieto presvedčenia nás akoby nútia alebo určujú nám smer, akým budeme jednať, spôsob, akým budeme jednať. A tým pádom, keď my nejakým spôsobom jednáme, tak ten svet reaguje. Veľmi to zjednoduším. Povedzme, mám nejaké presvedčenie, musím ísť, rovno prebúram každý múr, musím ísť pracovať a neviem, a narazím tam. A teraz idem tým životom, narazím tam na nejaký metrový múr a začnem tam tým krompačom alebo niečo, nejde to. A potom chytám depresie, lebo tlačím. A stále to tam nejde. Lebo ja musím, lebo čím viac presvedčenie, čím viac pracujem, tým mi bude lepšie. Čím viac driem na niečom, tak tým bude lepšie spravená tá práca alebo efektívnejšie a tak. To je presvedčenie. Týchto presvedčení my tam máme množstvo. Skúsme zmeniť to presvedčenie. Keď to niekadiaľ nejde, tak si odstup a popozeraj, či tam niekde nie sú dvere. To je presvedčenie tiež. Keď to nejde, a asi to nemá ísť, ale vždy, ďalšie presvedčenie, vždy je nejaké riešenie. Len ho nevidím. A tieto presvedčenia, my o nich nevieme. My nevieme, že ich máme. Niektoré vieme, niektoré si vieme zistiť, ale nevieme, že ich máme. A presne na to slúži ten terapeut. Prídem za ním a on dokáže zvonku zistiť, že aha, tu máš takéto presvedčenia a preto sa ti nedarí, preto vytváraš tento svet týmto spôsobom. A dokáže tie presvedčenia zmeniť alebo vyťahnuť, spracovať, niečo s nimi, skrátka, akože už sú na to je dneska množstvo techník, ako s tým pracovať. A zrazu ja už nie som v tej depresii, že tlačím a ten svet neodpovedá, respektíve nespráva sa tak, ako by som očakával, ale už viem, že tlačím do múru. Že viem sa poobzerať, aha, možno tuto sú dvere, vyskúšame, kľúčka. Ide to. Prejdem. Čo budem? Toto robí terapeut. Že nie je to len pre chorých ľudí, je to pre ľudí, ktorí sú zaseknutí, trebárs neustále, presne ako Mirko hovoril, neustále sa opakujú nejaké rovnaké situácie. Stále dostávam podržke, snažím sa, pracujem, neviem čo, mal by som byť veľmi bohatý, úspešný, alebo neviem čo, a nejde to. Stále sa mi to... Čím to je? Čo sa deje? Vo vzťahoch neustále problémy. Stále dookola problémy, stále to isté. Vo vzťahoch. Alebo už mám tretiu manželku a už som sa rozhodol, že také ako tie predošlé dve, tak takú nechcem v žiadnom prípade, tak som si našiel úplne inú, ktorá sa ukázala, že je úplne identická, presne rovnaká. Ale zase len my keď sa stretneme, naše traumy sa stretnú, my sa podľa traum vyberáme. Nie, že si rozumieme nejakým spôsobom a nastáva tam nejaká tá interakcia, alebo si rozumieme, keďže máme podobné traumy, alebo doplňujúce, komplementárne. Takže zase len presvedčenie, aj na toto je ten terapeut. Áno, že možno z toho príkladu, čo Mirko o tom aute hovoril, že
že ten terapeut je človek, ktorý vám proste povie, nielen, že vám opraví auto, ale že vám aj povie, že keď budete jazdiť so zaťahnutou ručnou brzdou, tak vám to dlho nevydrží tá oprava. A že on to vie, ale my to nevieme. Hej? Napríklad, keď ja som si všimol, že keď sa ráno ponáhlam, tak nestihnem. Ale že keď si urobím 3 hlboké nádychy, začnem chodiť o polovičku pomalšie, tak paradoxne vždy to stihnem nejako. Že sú asi takéto mechanizmy v živote. Áno, presne to je ono. Presne ako hovoríš. A mňa teraz ma len tak napadá, že tlak na výkon. Hej. Keď tlačím na výkon, keď mám vnútorný tlak na výkon, tak mi to brzdí výkonnosť. Prestanem tlačiť, prestanem mať ten vnútorný tlak na výkon a zrazu dokážem spraviť oveľa viac. Takéto veci sú tam množstvo takýchto drobností, ktoré sa naozaj oplatí rozobrať, porozoberať kade, ako pozrieť sa na to inak, zmeniť ten pohľad na svet. Super. Myslím, že sme odpovedali dobre. Tak poďme teraz, máme otázočky v čete už. Takže, ako svojim klientom pomáhate vy ako terapeuti získať tú sebahodnotu? Prešiel som si mnoho kurzov a techník a stále sa motám ako si v kruhu a deje sa mi stále to isté. Ďakujem. No, ja vidím z takého predpokladu, že keď sa dieťa narodí na túto zem, tak nemá narušenú sebahodnotu. Ono sa rodí ako čistý nepopísaný papier s plným potenciálom dosiahnuť čokoľvek. Takže v tomto prípade by som sa vždycky pozrel na ten moment, kedy mu tá sebahodnota bola zvonka podkopaná. Kde sa začalo diať to, že jednoducho ten človek začal o sebe pochybovať. Určite je to v detstve a veľakrát to človek už zabudol, alebo to považuje, že to s tým ani nesúvisí. Ani mu to nedáva zmysel, že toto by mohlo súvisieť s môjim pocitom sebahodnoty. Ale keď uvediem príklad, dieťa malé kreslí, akože celkom dlho dáva do toho energiu a proste nakreslí nejaký obrázok a teraz sa chce pochváliť, alebo teda čaká nejakú odozvu, spätnú väzbu od rodičov, tak príde, že za niektorým z rodičov, že čo som nakreslil. A proste ten rodič povie, vieš čo, teraz ma s tým neotrávi, teraz nemám čas, teraz tu riešim niečo. Tak jednoducho to dieťa to ocenenie, alebo teda tú spätnú väzbu nedostane a začne pochybovať a začne proste sa v tej malej hlavičke vytvárať také rôzne presvedčenia, že tak asi som to nenakreslil dosť dobré, alebo musím sa na budúce viac snažiť, alebo proste nejaké také úplne základné, jednoduché, elementárne úvahy, ale tieto elementárne úvahy nás vedia poznačiť na celé 10 ročia dopredu. A potom z toho vznikajú presne, jak Zdenko hovoril, tie presvedčenia, že teraz idem a za každú cenu a robím a ešte lepšie až do mŕtva, pretože niekde ako malé dieťa ma odmietli s nejakou vlastnou kreativitou. A proste ja si neverím a mám pocit, že musím toho robiť strašne veľa, aby som bol ocenený, aby som sám veril v hodnotu toho, čo robím. A od toho je terapeut, aby to pomenoval. To znamená, ak pani, ktorá sa pýtala, vyskúšala už veľa vecí, tak zrejme na žiadnej z nich sa nedostali tí ľudia, ktorí to s ňou riešili, k príčine. Mohli tú príčinu pomenovať, mohli ju nasvietiť, ale nevyriešilo sa to. Preto sa to stále vracia. Čo by samozrejme chcelo nejaký už rozsiahlejší a hĺbkový rozhovor, na ktorý tu momentálne nie je priestor, ale takto to vidím. Keby niekto z nich mal nástroje na vyriešenie tej veci, tak by ten problém nemal. To by chcelo teda, keď už má niečo za sebou, tak to by chcelo možno zmenu pohľadu na svet. Čiže niekoho alebo nejakú inú filozofiu alebo tak, niečo takéto. Ale vrátim sa ešte k tej sebahodnote. A ja používam taký príklad, presne ak si hovoril, ale používam taký príkladík pri klientoch, že predstav si taký stĺpec nejaký alebo nejaký sklenený válec a vnútri je taká nejaká veľmi jemná vata. Veľmi jemnúčká vata, taká nadýchaná, taká veľmi jemná. To je tá naša sebahodnota v tom sklenenom válci, tá vata. A teraz príde, pre vás ten príklad, ty vieš to aj lepšie nakresliť a tak. Príde presvedčenie, že ja neviem dobre kresliť. To je ako kamienok, keby som na to hodil. A potom zistím, že niekde na škole som bol na 100 metrov na telocviku, na behu na 100 metrov som bol druhý alebo tretí. Takže asi ani behať nebudem vedieť. Hej? Ďalší kamienok. A takto sa tých kamienkov zbiera pomaličky. To sú rôzne presvedčenia, rôzne tieto. Pritom môžu byť nezmyselné, pretože ja napríklad na tých 100 metrov môžem vedieť úplne behať špičkovo, akurát nemám techniku. Hej? Príde nejaký tréner a povie mi, počúvaj, ako tam ukladaj tie nohy trochu inak a zrazu som prvý.
Čiže je to len presvedčenie. Nemusí to mať s realitou nič spoločné. A teraz tie kamienky sa tam zbierajú a tá veľmi jemná vata sa len stláča dole, stláča. Čiže naozaj treba pomaličky povyberať, povyhadzovať tie presvedčenia, pozrieť sa na nich, že čo tam je, povyhadzovať. A ona má tá sebahodnota má tú prirodzenú vlastnosť, že rastie naspäť. Lebo to je naša vlastnosť, my máme 100% sebahodnoty, keď sa narodíme, ako si hovoril. Takže ona sa vracia naspäť. Sa zase nadýchne. Veľmi to súvisí so syndromom obete. To je zase jedna z tých základných vecí, čo robíme vlastne obidvaja s tými klientami, že vyťahujeme ich z obete, tomu hovorím. Alebo vyberám im hlavu z kastrola. Jednoduchšie. Lebo ten človek si väčšinou, keď príde ku mne, tak on si vidí presne potiaľto. Toto je môj svet, takto vyzerá, takto to je, však to už poznám, to je, len však vidím, že to tak je, ne? Jednoznačne, pozriem sa a vidím. Vidí presne po ten kastrol. Čiže keď mu to ukážem iným spôsobom, iným pohľadom, že ako sa veci majú, ako sú poskladané a tak ďalej, zmení sa mu ten svet, zmení sa mu ten pohľad na svet, tak zároveň sa vyťahuje akoby z tej obete, z toho syndromu obete. Ten syndrom obete je o tom, že všetko ostatné je väčšie ako ja, je to dané, neviem s tým nič spraviť, všetko má na mňa vplyv. A keď už človek nemá ten syndrom obete, tak proste nerieši tieto veci a tvorí, ide dopredu a tvorí to, čo potrebuje, je takzvaný tvorca. Dajme tomu to nazvime taký trochu spirituálny názov, alebo ezo, alebo ako to nazvať, ale fakticky je správny. Pretože my si naozaj reálne vytvárame ten svet. A to je, v zásade je to len spôsob premýšľania. Pretože my ten svet tvoríme tak či tak. Ale buď vytvárame ten svet s presvedčením, kde sme najslabší v tom svete, alebo vytvárame ten svet, ktorý reaguje na to, čo robíme. A my to robíme stále ho vytvárame. Bez ohľadu na to, aký máme pohľad. Čiže v podstate to je zmena pohľadu. Nič iné. Super, pani, ďakujem pekne za fundované odpovede. Máme ďalšiu otázočku. Dobrý večer, mám otázku ohľadne pozornosti a motivácie. Bývam sama s 5-ročným synčekom, takže kľud mávam málo kedy. Nemám nič diagnostikované, ale dlhodobo si všímam problém s pozornosťou. Ak som v chaotickom prostredí, alebo je okolo mňa veľa podnetov, tak zamrzam, neviem pokračovať vo vete alebo v činnosti. Ak je doma väčší neporiadok, tak si namiesto upratovania všímam, čo všetko treba odložiť a skôr ma to paralizuje. Viete mi poradiť nejaké kroky, aby som sa motivovala začať a zároveň nezamrzla, keď je toho veľa? Aj syn funguje lepšie, keď s ním robím veci formou hry, ale keď je podnetov veľa, tak aj s tým mám problém. Ďakujem. No podľa toho, čo bolo povedané, tak je za tým nejaká trauma, pretože presne ako pani to pomenovala, že zamrzne, tak to je jeden z troch takých krízových prejavov. Keď človek čelí nejakému ohrozeniu, tak buď bojuje, utečie, alebo zamrzne. To znamená, že u nej sa to množstvo podnetov spája s nejakým ohrozením. A jej reakcia na to ohrozenie je zamrznutie. Takže v tejto chvíli ja neviem dať nejakú jednoduchú radu, pretože to nie je, že niečo, čo by sa dalo jednoduchou radou napraviť. Tam treba pozrieť, kde, v akom období života zažila nejaký takýto druh ohrozenia alebo ohrozenie v spojitosti s informačným prehltením alebo s prehltením vecami alebo s neporiadkom. A tam bude aj príčina toho, že ju to vlastne vypína alebo teda, že pritom zamrza. Lebo to je vyložené reakcia na ohrozenie. Takže zistiť, kde to ohrozenie v živote jej vzniklo, vyčistiť tú traumu a v tej istej situácii bude vedieť reagovať úplne s nadhľadom, s prehľadom. Lebo v podstate tá trauma spôsobí to, že sa do nás zapíše nejakým takým energoinformačným spôsobom a keď vonkajšie podmienky okolo nás sa začnú len podobať na to prostredie tej traumy, v ktorom vznikla, ona sa aktivuje a my automaticky jednáme už z toho bodu napríklad toho malého dieťaťa, keď sa nám tá trauma stala prvýkrát. Čiže úplne nás to vyhadzuje z prítomnosti a my zrazu cítime ohrozenie a nevieme na to reagovať dospelým spôsobom. Preto je dôležité tú traumu vyčistiť, aby tie spúšťače už nemali čo spúšťať. Asi tak by som skrátke povedal jednoducho.
A tým pádom budeme na tie situácie reagovať ako dospelí ľudia a nie ako malé dieťa, ktorému sa práve spustila nejaká trauma, respektíve dospelý človek, ktorému sa spustila trauma z detského veku a ktorá ho presunula vo vedomí do tohto veku a v tom bode nemá inú šancu iba naozaj bojovať, utiecť alebo zamrznúť. Hej, presne tak. Je to, tiež to neviem samozrejme povedať bez nejakého hlbšieho rozhovoru, to sa nedá len tak, že vysypať nejaké riešenie, ale môže to vznikať aj ako reakcia na to prehltenie, ako Mirko hovoril, že kde to bol, že kde som musel, ale môže byť ešte o niečo hlbšia vec, že si človek vytvorí vlastne potrebu neustále skenovať okolie, roztrieštená pozornosť. Že musím všade musím dávať pozor, lebo všade je nejaké ohrozenie. Musím dávať pozor, aby sa náhodou nestalo niečo nesprávne, lebo ten môj systém nervový to vyhodnotí ako ohrozenie. A to stojí obrovskú energiu. A to zamrznutie môže byť práve, že už som na konci s tou pozornosťou a s energiou. Čiže toto môže viesť práve k tomu vyhoreniu napríklad. Pomaly, postupne, kľudne to môže trvať roky, až kým sa človek nedostane na tú hranicu. A priamo riešenie, zase to vyplýva z nejakých presvedčení vnútorných, že musím to sledovať, to je to presvedčenie, že keď nebudem sledovať, stane sa niečo veľmi zlé. A je to veľmi hlboké podvedomé presvedčenie. A presný opak toho je jednoducho nič sa mi nestane. Zvedomiť si, že som v prítomnosti, sú len rozhádzané veci na nejakom stole, nič iné sa nedieje, a žiadna z nich sa ma nechystá zožerať. Ani sa nič nestane, keď tam ostanú a neupracem to okamžite. A v tej chvíli vlastne prestáva ten tlak tej pozornosti a človek postáva viacej energie, je sústredenejší a dokáže sa sústrediť na jednu vec. Ale vrajím, sú na to možno nejaké cvičenia, ale toto je rozhodne na jedno sedenie minimálne. Alebo 2, 3, 4. Lebo to vedie to k vyhoreniu o pár rokov. Ja by som k tomu možno niečo sa chcel spýtať ešte ako taká za mňa, vlastne, lebo toto, čo tá pani opisuje, pre mňa je, na to je krásne anglické slovo, sa volá, že overwhelmed, alebo overwhelming. Nemám slovenský ekvivalent, snažil som sa veľmi, ale tento pocit, teda je to, opisovala toto? Alebo teda, neviem, či sa pani mám spýtala vás, áno, je to ono? Áno, Kostrba toto preložím pre zahltenie. Áno. Zhruba tak áno, to je on. Hej. No a teraz vlastne k tomu možno taká doplňujúca otázka, lebo respektíve tam mám asi 4 otázky v jednej, tak ja neviem, skúsim to všetko vysypať na vás a vy si s tým niečo poradíte. Prvá vec, je to pravda, že vlastne, že že v podstate všetko vyplýva z tej traumy, že všetko je vlastne akoby koreň všetkých ziel, alebo čo sa nám deje v živote, je tá trauma? To je prvá otázka. A druhá otázka, že ako napríklad rozlíšiť, lebo v bežnom živote máme kopu rôznych problémov. To sú často aj fyzikálne problémy, alebo proste máme nejakú kognitívnu kapacitu, Keď sa zahltí, tak už nemôžeme ďalej. Ale to nie je problém, že ja neviem, že nedokážem pracovať 16 hodín v kuse celý týždeň, tak to nie je možné, že musím ísť k terapeutovi, že poradte mi, ale že proste, že to hrotí moc. A teraz, že ako nájsť práve tú hranicu, že OK, že toto vlastne je z traumy a toto je proste prirodzená vec, ktorú proste len nemám robiť. Nie je to všetko z traumy. Trauma tam je, ale trauma je súčasťou nejakého prirodzeného mechanizmu. Takto, my sa učíme na prekážkach, Mirko potom ma snad doplníš nejako, ak som niečo zabudol, tak sleduj. Čiže my sa učíme na nejakých prekážkach. Príde mi nejaká prekážka a ja sa na nej potrebujem niečo naučiť. Je to od jednoduché zaviazania šnúrok až po nejaké hlboké pochopenia alebo niečo také. Ale keď je to v nevhodnom prostredí, alebo nie nevhodnom, ale keď vnímam to prostredie určitým spôsobom, že by mi tá prekážka, tá udalosť, ktorá sa práve deje, ktorú nemám ako prekážku, že by mohla byť pre mňa ohrozujúca, tak mi vznikne trauma. Povedzme, keď sa učím zaväzovať si šnúrky. Keď som malé dieťa, 4-ročný chlapec, alebo tak nejako, ja neviem, učím sa zaväzovať si šnúrky na topánkach. Je rozdiel, či to robím doma v kľude, v pohode a hrám sa s tým, alebo som v škôlke a celá trieda na mňa čaká a učiteľka na mňa takto povedala, ty si sa to mal naučiť už minulý týždeň, ešte to stále nevieš a podobne. Vzniká stresová situácia, kde na ňu musím nájsť nejaké riešenie. Pretože pre mňa je to
Pre naše podvedomie, pre náš nervový systém je to akoby ohrozenie života. Samozrejme, že to nevnímame tak, že idem teraz zomrieť. Ale ten nervový systém na to veľmi podobným spôsobom reaguje. Čiže budem vylúčený z kolektívu, odmietnutý alebo opustený alebo niečo také a nastane tam a môže tam nastať tá trauma. A tie traumy vlastne robia to, že nás nútia jednať určitým spôsobom. Nie, že nám zapíšu tento vzorec natvrdo. Čiže ak mám prekážku a naučím sa to bez traumy, môžem to používať voľne, vtedy, keď je to vhodné. Naučím sa zaväzovať šnúrky, neviem čo a nemám vlastne na čo reagovať. Ale keď sa mi toto stane v tej škôlke, tak mi tam vznikne trauma a podľa toho, ako som vyriešil tie šnúrky, tak podľa toho budem už jednať prakticky navždy. Čiže ak som to len tak odflákol nejako a potom som to schoval, aby to nikto nevidel, že to mám zle zaviazané, už to budem navždy robiť tak, aj v iných situáciách. Ak som to zaťal som sa, nebudem vnímať to poníženie a to, že na mňa pozerajú, ale ja si to dôkladne spravím, tak toto budem robiť aj inokedy, navždy. Čiže tá trauma nám akoby zafixuje všetko. Čiže áno, je to problém, tá trauma, ale nie je to základ všetkých problémov, je len súčasťou nejakého mechanizmu. Teraz neviem, či som odpovedal vlastne, lebo som sa zakecal. Skús, Mirko. Ja by som to poňal z toho pohľadu rovnováhy. Jak Marian hovoril, že či je trauma koreňom všetkých nepríjemných situácií, to nie je isté, ale čo je isté, koreňom všetkých nepríjemných situácií je vychýlenie sa z rovnováhy. A pokiaľ my vieme sami vo vlastnej réžii, vlastnými nejakými poznatkami alebo skúsenosťami sa do tej rovnováhy naspäť vrátiť, tak proste tie nepríjemnosti pominú. Ale pokiaľ to nevieme a tie nepríjemnosti sa nám opakujú a my už sme vyskúšali všetko, tak potom veľmi pravdepodobne je za tým nejaká trauma alebo presvedčenie, ktoré vzniklo na základe nejakej traumy. Môže to byť aj program. Napríklad, ja poviem svoj príklad. Od malička som počúval, že treba si držať prácu, a proste vážiť si ju a byť spokojný s tým, čo mám. Až to skončilo v momente, keď som mal asi 25 rokov a pracoval som ako zvukár v dubbingovom štúdiu, kde sme naozaj ťahali 12-ky, 15-ky. A to nebola, že práca za počítačom, za monitorom. To boli 3 monitory v reálnom čase, software, zvuk, počúvať režiséra, počúvať hercov. 15 hodín v kuse. Samozrejme, že som vyhorel po pol roku. Som už sa cítil, že alebo po 3/4 roku, že už som sa nevedel sústrediť, ani som nevedel zaostriť očami. Už tak mi organizmus vypovedal. Ale ten program, ktorý som doma roky počúval, treba si držať prácu, ma nútil vyložene opakovane ísť proti sebe, opakovane ísť z tej rovnováhy do tohto nerovnovážneho stavu. A to už vtedy, keby som stretol napríklad Zdenka, tak by som až k takému vyhoreniu alebo teda k odpáleniu si nervového systému neprišiel. Potom som samozrejme aj pol roka nemohol vidieť monitor žiadny. Proste mi z toho bolo zle fyzicky, lebo to telo sa až tak bránilo tej nerovnováhe. Takže to bola vec, ktorá bola vyložené z programu, ktorý som prijal, ktorý tak dlho sa omielal, až som ho prijal ako pravdivý, že no tak áno, tak tú prácu si treba vážiť a preto, aby som si ju udržal, pôjdem aj za hranicu svojej únosnosti. A toto už je na terapiu, ktorá dokáže odstrániť tie programy. A tým pádom vrátiť človeka naspäť do tej rovnováhy a hlavne spôsobiť, aby sa sám, alebo teda pod vplyvom tých programov znovu z tej rovnováhy nevychyloval alebo doprava alebo doľava. Pretože človeku je najlepšie vtedy, keď je v tej rovnováhe. A v momente, keď sa necíti v pohode alebo cíti sa zle, to je príznak, to sú ako tie kontrolky na palubnej doske, že niečo nefunguje, niečo nie je v poriadku, nejaký systém nám tu vypovedáva službu. Je čas na korekciu, aby sme sa znovu do tej rovnováhy dostali. Ďakujem pekne za odpoveď. Myslím, že bolo odpovedané. A teraz máme priestor na možno poslednú, možno ešte jedna otázka potom bude môcť byť, takže ak ešte máte niekto po tomto poslednú otázku, môžete ešte položiť. A teda otázka znie, existuje vôbec v živote človeka fáza, kedy sa už dokonale poznáme a už máme zvedomené, prijaté, vyliečené všetky blúdne presvedčenia a teda nás nič extra neprekvapí? Môžem začať. Áno, existuje, ale nie je to potrebné. Nie je potrebné naháňať sa za nejakým tým ideálom, alebo som osvietený svety, alebo niečo také. V podstate stačí, keď vnímam ten svet okolo seba a ten svet okolo seba a môj vzťah k tomu svetu, keď vnímam tak, aby som bol spokojný a šťastný.
To neznamená, že musí mať vyriešené absolútne všetko. Hej, ale mám toho vyriešeného dosť, aby ma to netrápilo a aby mi nepribúdali nejaké ďalšie rôzne presvedčenia, traumy a tak ďalej. Ja by som k tomu povedal, že to je vlastne otázka z budúcnosti. Ten, kto sa pýta, upriamuje sa na nejaký stav v budúcnosti, kedy už bude niečo vyriešené, ale to je veľmi tenký ľad, pretože zase podľa učenia transurfingu tam vzniká nadbytočný potenciál a jednoducho to nevedie k riešeniu. Skôr naopak by som povedal sústrediť sa na to, čo ja môžem teraz urobiť preto, aby som si vyriešil jednu konkrétnu vec. Čiže ten potenciál tej zmeny dať do konkrétnych činov a nielen sedieť a dúmať, kedy už budem mať všetko vyriešené. Tak sa nerieši nič. Rieši sa tak, že človek fakt zodvihne zadok, alebo obrazne povedané, niekedy aj fyzicky a jednoducho ide s tým niečo robiť. Čiže zamerať sa viac na ten proces, ako na ten cieľ. To mi trošku pripomína také tie diskusie, čo som viedol asi keď som mal, neviem, 19, ktorý som študoval hinduizmus. Tam sa práve hovorí o tom, že keď človek dosiahne osvietenie, tak jedny školy hovoria, že sa rozplyne do átmánu a stráti svoju individualitu a druhý zase je potom taký tý akože osobnejší, že bude sa, neviem, s osobným nejakým božstvom a že bude sám a tak sme sa tak bavili, že čo teda akože ponechám si tú individualitu alebo čo a čo je správne, čo nie je správne. A pamätám si, že na jednom festivale taký celkom akože zaujímavý človek, toto som s ním rozoberal, on hovorí, že keď už budeš na tej úrovni, že toto akože bude tvoj problém, tak nebudeš to riešiť, že uvidíš, že budeš úplne inak sa na to pozerať. Takže... Tomu mi napadá také iný príbeh, že čo robí mních predtým, ako sa stane osvietený. To je tam niekde z Ázie. Tak chodí po vodu, štiepa drevo, varí čaj. No a čo robí, keď sa stane osvietený? Chodí po vodu, štiepa drevo, varí čaj. Takže asi tak. Áno. Ale už to robí s inou kvalitou a úplne s iným vedomím a dovolím si tvrdiť, že aj ten čaj bude iný. Keď takýto človek vám ho uvarí. Určite. A hovorí sa, že každý svetec má minulosť a každý hriešnik má budúcnosť. Takže vlastne na tom spektre asi všetci kráčame k tomu jednému bodu, kedy už možno ani nie, že tie problémy sa stratia, ale že my už budeme taký veľký, taký strašne super cool, že už nám proste, už to proste budeme vedieť. Možno ako keď si predstavíme nejaký problém, čo sme riešili v 6 rokoch, tak teraz nám príde úplne smiešný, že sme sa tým zaoberali, akože mali sme z toho problémy. No, teraz už to vieme vyriešiť a možno v 80-ke zase budeme takto isto pozerať na náš život teraz, že však čo sme to riešili za nezmysly, že to je... To je to čaro vývoja. Presne. My tým rozvojom prechádzame, či chceme alebo nechceme, my sa vyvíjame. No presne ako si hovoril, hej, že prejde 10-20 rokov a som úplne iný človek, vyvíjame sa. A my tomu vlastne len určujeme smer. Presne, lebo čas beží. No. Môžem sa vyvíjať do depresie, alebo sa môžem vyvíjať ku šťastiu a spokojnosti. Povedané, to auto ide a záleží, ako točíme tým volantom. A kde odbočíme, a kde neodbočíme. Má ešte niekto nejakú poslednú záverečnú otázku, ktorú by chcel teraz položiť našim terapeutom? Všetci všetko vedia. Asi sme všetko porozprávali. Asi ste takí výmluvní, že aj otázky, ktoré neboli položené, vlastne boli zodpovedané. Možno, že to aj súvisí s tým, lebo ja si tak všímam, že existuje taká kvalita, ktorú nazývam vyžarovanie a to je niečo, čo skrátka človek prináša so sebou do toho priestoru. Že ani to není o tom, že koľko toho strašne veľa porozpráva, ale že čo emanuje zo seba. No, mi napadá Eckhart Tolle vo svojej knihe Sila prítomného okamihu to doslova napísal. Stanete sa učiteľmi bez toho, aby ste povedali jediné slovo. Len ľudia, ktorí sa ocitnú vo vašej blízkosti, vo vašom vyžarovaní, už ich tým budete učiť. To voľne parafrázujem, ale takéto niečo napísal v tej knihe a to sa mi tak zapísalo do pamäti, lebo mi to prišlo v tom čase, keď som tú knihu čítal nejakých 12 rokov dozadu, alebo aj viac. Tak mi to prišlo také naozaj už na pomedzi toho, čo sa rozprávalo o svetcoch, ale je to stav vedomia, je to stav bytosti, ktorá už je očistená a ktorá už nepotrebuje priestor zahlcovať slovami, ale napriek tomu
niektoré veci z nej idú do toho priestoru napriamo. Presne, presne. A to sa deje na rôznych leveloch, pretože sú ľudia, ktorí napríklad z pohľadu možno nejakého, neviem, že sú takí jednoduchší, by som to nazval, ale vyžarujú neskutočne takú pozitivitu, že sú takí spokojní vyslovene. A jednoducho spokojný človek, to je akože, to je tak silné vyžarovanie. A hlavne je to vyslovene, tí ľudia sú príťažliví. Oni nemusia byť krásni, a väčšinou sú, ale sú príťažliví tou svojou energiou. Áno, pretože my sa takýto narodíme a tí ľudia to vnímajú. Čiže to je návrat domov, doslova. To nemyslím, že my, to teraz vyznelo, obávam sa úplne inak. Nie, že my s tým vyžarovaním, ale my ako deti, ako všetci ľudia sa narodia s týmto vyžarovaním. Narodia sa s tým, že sú spokojní. A preto pre ľudí, ktorí sú nespokojní, ten človek, ktorý je spokojný, vyžaruje niečo, čo oni dôverne poznajú, cítia to bezpečie, tú spokojnosť vlastne, tie vibrácie, preto sú príťažliví. Lebo ten návrat domov k tým frekvenciám, k tomu detstvu, k tej našej prírodzenosti, ako sme sa narodili. Presne, presne. My sa vlastne neučíme nič nové, ale my sa iba rozpamätávame na tie kvality. Vadim Zeland tento stav opisuje ako harmóniu rozumu a duše. Že vlastne, že sme ako keby, že tá duša a rozum kráčajú ruka v ruke. Väčšinou to je tak, že rozum zatlačí tú dušu do kúta ako taký alkoholický manžel svoju manželku a ona proste tam chudírka umýva riady a pláče do vankúša. A potom to tak aj vyzerá, že ten rozum vládne všetkému a duša je niekde utlačená. U takýchto ľudí že vraj je to také nejaké harmonické a preto vlastne sú takí šťavnatí. A to je presne tá rovnováha. Si to pomenoval to, čo ja nazývam rovnováhou, tak to je presne toto jednota. Ani jedno nemá nadvládu nad druhým, ale keď treba niečo racionálne vyriešiť, tak myseľ to zvládne. Keď treba niečo nacítiť, srdce to zvládne, ale nikto tam nie je, jak sa hovorí, väčšinovým vlastníkom, že nemá väčšinový podiel a netlačí na toho druhého. A keďže tento náš svet je tak postavený, že tá myseľ je naozaj vyzdvihovaná, tak je postavené aj vzdelávanie, aby sme už ako deti začali tomu veriť, že rozum je viac ako cítenie a pocity sú zhadzované a že je to nepodstatné a to si musíš najprv dobre premyslieť, čo tam nejaké pocity, to sú len také nejaké prchavé neisté veci, to musíš mať pekne podložené, racionálne, tabulkami, číslami, potom má zmysel do toho ísť. Tak vlastne človek je už permanentne vychylovaný z tej rovnováhy tým, že ho učia tomuto veriť, že rozumie viac. No a potom, keď vyrastie, potrebuje terapeuta, alebo potrebuje sa dostať naspäť do tej rovnováhy, lebo táto nerovnováha mu už priniesla toľko utrpenia a toľko nepríjemných situácií, ktoré nechce zažívať, že nevie, čo s tým. Ja som to raz nazval, že to je zlé držanie emočného tela. To je krásne. Tak verím, priatelia, že vám tieto múdre slova a verím, že aj citlivé slova priniesli niečo na občerstvenie ducha a že vám to niečo objasnilo a že sme vám nejako pomohli v živote. To by nás veľmi potešilo. Takže ja sa chcem veľmi pekne poďakovať Mírkovi a Zdenkovi za ich účasť. Veľmi vám pekne ďakujem, páni. A ďakujem. A ďakujem za pozvanie. A teda tešíme sa opäť na budúce. Krásny večer a pekný čas.